Pekný večer ešte raz a vítajte predstaviť, kto som. Som mama, manželka, bývalá pani učiteľka, dnes podnikateľka, manažerka, lektorka, mentorka. Som hlavou a srdcom projektu Acnel, mimo to aj prezidentka siete Greenways a ako ja rada hovorím, som fanúšička zdravia a zdravého životného štýlu s použitím sedliackého rozumu. A hlavne som žena, ktorá kedysi pred rokmi pohrdala sieťovým marketingom a dnes sa ním živím. A aj preto som sa rozhodla urobiť tento webinár a to je môj zámer, aby som pomohla aj mojim mnohým kolegom trošku zlepšiť meno sieťového marketingu, inak povedané rehabilitovať meno sieťového marketingu. A pretože som mala tú česť byť tento rok účastníčkou konferencie Greenways Top C, byť medzi najúspešnejšími manažermi Greenways a hovoriť svoju cestu, ako som to mala so sieťovým marketingom Greenways kedysi, ako to mám dnes, tú svoju cestu nazývam od pohrdania k hrdosti a viacerí ste mi reagovali na správu, že by ste si radi vypočuli to, o čom som hovorila, tak som si povedala, fajn, idem na to, idem aj s vami tú moju cestu pozdieľať. Začnem tak, ako som začínala tento rok v Turecku a to je to, že keby mi niekto bol povedal, že ja raz budem ľudí nadchýnať pre sieťový marketing a hovoriť ľuďom o tom, ako ho milujem a prečo, tak by som sa teda riadne pobavila v tej dobe, keby mi toto niekto bol povedal, poťukala si na čelo, niečo si o tom človeku v duchu pomyslela a povedala nahlas, zabudni nemožné, sieťový marketing ja nikdy v živote robiť nebudem. Nikdy v živote, fuj. Ukazuje sa, priatelia, že aj nemožné je len jednou z možností. A ukazuje sa a potvrdzuje sa, a ja som toho príkladom, že niekedy z tých najväčších odporcov sa stávajú tí najlepší spolupracovníci. Ukazuje sa, že tá cesta od pohrdania voči sieťovom marketingu, od toho fuj, ja by som v živote nikdy nemohla robiť sieťový marketing, k tomu milujem a som vďačná, že robím sieťový marketing. Čiže tá cesta od pohrdania k hrdosti je skutočne možná, že taká cesta existuje. A práve preto ja sa chcem o tú moju podeliť, aby som aj vás mnohých, ktorí ste sa už na tú cestu vydali a radi by ste nadchli ďalších, aby som vás povzbudila. Aby ste nad niekým nelamali palicu, ak vám niekto možno v ostatnom čase na návrh spolupráce povedal nie. Ja viem a ja som toho dôkazom, že teraz nie, odpoveď neznamená nikdy nie. Vidím a z vlastnej skúsenosti viem, že mnohí ľudia sieťový marketing odmietajú, čo i len byť jeho fanúšikmi, keď už aj nie hneď spolupracovať v sieťovom marketingu. Mnohí ľudia ho odmietajú práve preto, prečo som ho odmietala kedysi pred rokmi ja. Pretože mu vôbec nerozumejú. Alebo možno mali smolu a natrafili na nejakú zlú firmu, na zlého človeka, pretože my, ktorí robíme sieťový marketing Greenways, vieme a často to opakujem, že sieťový marketing nie je zlý. Len mnohí ľudia ho bohužiaľ robia zle. Ja dnes po tých rokoch 10, čo som aktívna v sieťovom marketingu, vždy rada opakujem, že ja dnes vnímam a žijem sieťový marketing ako krásny, zmysluplný projekt, ktorý má obrovský potenciál zmeniť svet k lepšiemu a zmeniť život ľudí k lepšiemu, tak ako zmenil život mne. Ja som človek, ktorý vďaka sieťovom marketingu Greenways, že začal spoluprácu s Greenways, žije úplne iný život, ako som žila niekedy a žijem svoje sny. A dokonca aj tie sny, priatelia, o ktorých som si pred rokmi ani len netrúfala snívať. Prišlo mi to ako niečo vzdialené, nemožné. Je to tak. A teraz si možno vy poviete, to je výborné, ako sa to dá, ako je to možné, keď som kedysi sieťovým marketingom pohrdala a dnes ho robím a ešte vďaka nemu žijem svoje sny. Tak o to sa dnes s vami podelím, aby to nebolo iba také všeobecné, poviem aj nejaké konkrétne veci. Poviem v krátkosti môj príbeh z Greenways. Ja som sa, priateľa, do Greenways registrovala v roku 2012. Vtedy úplne cudzí človek, cudzí chlap prišiel a priniesol mi obrovský dar do života. Jasné, že v tej dobe som to ako dar nevnímala, to prišlo až časom. Ten človek mi priniesol v tom dare pomyselnom produkty prospešné zdraviu a hneď ma aj nadchýnal pre spoluprácu, pre projekt zmysluplnej práce prospešný životu. No a vám je už asi jasné, že s tým nastavením, ktoré som vtedy mala, odpoveď mohla byť len takáto.
Produkty som do života so svojou rodinou prijala a projekt spolupráce som absolútne odmietala. Absolútne odmietala. Nechcela som o tom ani počuť. Ja viem, že človek, ktorý mi vtedy Greenways do života priniesol, sa aj snažil, aj vysvetľoval, ale ja som nechcela ani počuť o sieťovom marketingu. Možno mi dáte viacerí za pravdu, že keď o niečom nechcete počuť, tak to nepočujete. Aj keď vám to človek bude vysvetľovať, bude vás nadchýnať, ale vy to máte tak, že jedným uchom tu ide dnu, však, a druhým von. Proste keď nechcete počuť, tak nepočujete. Rovnako som to tak mala ja. Produkty áno, projekt fuj, nikdy. A aj tie produkty Greenways, priatelia, ja som do života prijala nie preto, vôbec nie preto, že by som bola taká osvietená, alebo chcela riešiť prevenciu, alebo by som chcela byť múdra včas, vôbec nie. Ja som produkty Greenways do života prijala preto, lebo ja už som nemala na výber. Ja už som nevidela svetlo na konci tunela. Ja mám 2 dcery a mladšia dcerka mala od narodenia, od 11 týždňov jej života obrovské zdravotné problémy. Začalo to častými zápalmi, opakovanými zápalmi obličiek, prítomnosťou multirezistentnej baktérie v moči, neustálou konzumáciou antibiotík. My sme 2 roky takmer non-stop jedli antibiotika. Samozrejme, tie antibiotika sa vyžiadali svoju daň, takže prišli ďalšie diagnózy ako silné alergie, astma, laryngitida, atopický ekzém, problémy s krvou, so stolicou, s vyprázdňovaním. Proste jedna ordinácia za druhou, jedna ambulancia za druhou, jedny, druhé, tretie, ďalšie lieky. U nás doma v kuchyni to vyzeralo tak, ako vidíte na obrázku. Toto je schopná dnes medicína predpísať 1-2-ročnému dievčatku. A čo bolo najhoršie, zdravotný stav sa vôbec nelepšil. Naopak, my sme v 2 rokoch Kristýnkyho života prečkovali 2 náročné operácie obličiek. A vtedy ja som si povedala, ja musím niečo hľadať. A veľká vďaka za tie produkty Greenways, pretože som si povedala, ak už oni nepomôžu, tak ja už fakt neviem. Naozaj som bola zúfalá, lebo ja už som predtým vyskúšala, hádam všetko možné aj nemožné. Čím ma tie produkty Greenways nadchli, prečo som im dala šancu, mňa hneď nadchli svojou pravdivosťou. Pretože oni nám nesľubovali zázrak na počkanie, nejaké zázračné uzdravenie, vôbec nie. Produkty sľúbili, že pomôžu telu, aby si to telo pomohlo samo. Ak, je tu veľké ak my budeme preto ochotní niečo urobiť. To je tá pravidelnosť konzumácie zelených potravín, lebo nie sú zázrak, oni sú jedlo a jedlom sa má jesť a každý deň a pravidelne. Dobre, takže takto som sa trápila s dcerou a naozaj ma tie produkty nadchli práve tou pravdivosťou, lebo sľúbili, že pomôžu telu, aby si to telo pomohlo samo, ak my budeme preto niečo ochotní urobiť. A my sme pravidelne sme konzumovali zelené potraviny a aj vďaka ním mám dnes zdravú, krásnu dceru a zdravú rodinu. A ja som za to obrovsky vďačná. No a toto bol už len krôčik k tomu, aby som sa začala zaujímať aj o sieťový marketing. Respektíve, aby som začala uvažovať o sieťovom marketingu, zamýšľať sa nad ním. Lebo mne vrtalo v hlave, ako je to možné, že také skvelé, pravdivé produkty a šíria sa takým hnusným sieťovým marketingom, takým hnusným spôsobom. Ako je toto možné? Mala som obrovské šťastie, že môj poradca, vtedajší Majko Valík, ktorý na začiatku so mnou spolupracoval, neskôr Greenways prestal byť aktívny, ale naďalej je spokojný spotrebiteľ, tak môj vtedajší poradca Majo Valík nado mnou nezlomil palicu. K tomu, čomu vás pozbudzujem, a ja nelámte nad ľuďmi palicu. Majo nezlomil nado mnou palicu, pretože Majo, si predstavte, že ten chlap ma 2 roky pozýval na nejaký seminár uvítací vstupný Greenways. Chápete to? 2 roky. A ja som mu poctivo, pravidelne celé 2 roky hovorila vždy nejakú výhovorku, vždy nejaký dôvod, teda rozumej výhovorku, prečo sa nemôžem tohto seminára zúčastniť. Lebo možno mi dáte opäť za pravdu viacerí z vás, keď sa niekde nechcete zúčastniť, niekam ísť, tak si vždy nejaký dôvod alebo výhovorku nájdete. Je tak? Prečo tam neísť? Prečo sa nezúčastniť? Lebo máte niečo dôležitejšie, súrnejšie. Takže takto to trvalo 2 roky. A po 2 rokoch ja teda hovorím, dobre, ja tam idem.
Idem tam, hovorím manželovi, ja si to odsedím tam. Ja som tam šla, priatelia, z ľútosti. Ešte raz, ja som tam šla z ľútosti. Mne toho chlapa bolo ľúto, že naozaj ma stále pozýva. Videla som, že mu na tom záleží a hlavne ja som bola obrovsky vďačná za tie produkty v našom živote, lebo som videla, čo nám zmenili a čo nám menia. Takže z ľútosti aj z takej vďaky voči môjmu poradcovi som šla na vstupný seminár Greenways. Išla som tam s nejakými očakávaniami, ale išla som tam najmä s tým, že sa tam fakt odsedím, aby si Majo urobil čiarku, dobre, bola som, bude on z toho rád a ja budem mať od neho pokoj svety. Takže asi takto to vyzeralo. Ja som tam prišla a teda musím povedať, že som bola obrovsky prekvapená a tam nastal obrovský šok, naozaj obrovský šok, pretože ja som tam videla presne to, čo som neočakávala. Ja som tam očakávala nejaké vytlieskávanie, lietadla, vrtuľníky, že sa tam bude rozprávať len o prachoch, o ničom inom. Poďme sa tu všetci zblázniť z tých peňazí. A ja som zrazu na tomto seminári jednak videla skvelých ľudí, úspešných, bohatých, ale videla som, že sú to ľudskí ľudia, že sú to pokorní ľudia, ľudia s hodnotami, ktoré tento svet dnes potrebuje dvíhať. Ja som zrazu videla, že oni áno, hovoria o peniazoch, ale hovoria o peniazoch tak, ako sa to páči mne. Hovoria o tom, že sieťový marketing je krásny, zmysluplný projekt, že je to projekt, ktorý vie zmeniť svet k lepšiemu. Že je to projekt, kde platí, že tu si človekom, tu nie si žiadnym číslom bezvýznamným nejakým. Tu si človekom, je to ľudské zaobchádzanie s ľuďmi. A že ak je to pyramída sieťový marketing, lebo už dnes vidím a viem, že pyramída je všade, každý korporát je pyramída, každá firma, dokonca aj štát je pyramída, pyramídy sú všade. Ale v sieťovom marketingu Greenways sa bavíme o pyramíde pomoci a podpory. A že každé jedno euro, to sa mi veľmi páčilo, keď povedali, že každé jedno euro, ktoré si tu zarobím, raz možno, je len za to, že niekomu pomôžem. Či už je to zdravotne, alebo v spolupráci v projekte Greenways. Že mu pomôžem byť zdravšia, alebo mu pomôžem byť bohatšia. A verím, že mi dáte za pravdu, že keď sa bavíme o peniazoch, každý jeden človek chodí do práce a chce robiť a pracovať aj pre peniaze. Je tak? Takže mne sa toto páčilo. Tu je obchod s dobrom a zarobím za dobro. A veľmi sa mi páčilo, keď mi povedali, že úspešná v Greenways môžem byť, ale úspešná nebudem len vtedy, keď zarobím veľa peňazí, ale v prvom rade vtedy, keď mnohým ľuďom zmením život. Mne sa to páčilo, ja som to chcela. Ja sa pamätám doteraz ako moja súčasná mentorka Ali Husková na seminári, na vstupnom seminári, keď ho končila tým, poďme tu ten svet zmeniť k lepšiemu. Poďme tu žiariť. A ja som odchádzala z toho seminára a hovorím, ja idem, ja fakt chcem zmeniť ten svet k lepšiemu, ja chcem, aby tie moje deti žili v krajšom, lepšom, zdravšom, spravodlivejšom svete. Takže mňa to absolútne nadchlo a ja som sa pustila do spolupráce. Dnes som naozaj hrdá a vďačná, že sieťový marketing robím. A ja som videla a cítila, ako sa ja pomaly mením. Ja som povedala áno na spoluprácu a veľmi som vnímala, ako sa mením. Že z toho pohrdania sa zrazu stávala pokora a obdiv voči sieťovom marketingu. Z tých mojich obáv sa stávalo odhodlanie a odvaha. Z nedôvery sa stávala vášeň a postupne z tých výsledkov mojej práce, ktoré som mala, postupne vyvstávala hrdosť. Že dnes som naozaj hrdá a vďačná, že robím sieťový marketing Greenways, lebo mi zmenil svet a život v toľkých oblastiach, že by som o tom tu vedela hovoriť hodiny a hodiny. Ale pred krátkosť času, pretože tento webinár má nejaký limitovaný čas, sa s vami podelím a som o tých 5 najoblastí, ktoré Greenways, sieťový marketing, zmenil mne. Je to zdravie, sú to vzťahy, peniaze, sloboda a povedzme nadhľad. Tak poďme postupne, aby to nebolo iba také všeobecné. Čo ty myslím? Zdravie. Greenways mi zmenilo zdravie. Ja už som hovorila príbeh s mojou dcerou Kristínkou a naozaj Greenways ma naučilo, že zdravie nie je stav, že zdravie je cesta. A po tej ceste sa kráča každý jeden deň a robia sa kroky k tomu zdraviu. A že moje zdravie je v prvom rade moja zodpovednosť a že ja nie som obeť, ja som spolutvorca svojho zdravia. Ja som hrdá a vďačná, že vďaka Greenways je moja rodina zdravá a už ďalšie stovky rodín v mojej sieti
to majú so zdravím úplne inak ako kedysi. Že kedysi to mali tak, ako na tom obrázku kedysi, a dnes to majú tak, ako na tom obrázku dnes. Že naozaj tie rodiny, som fakt hrdá, že tie rodiny chápu, že to majú tak ako ja, že vždy budeme za niečo platiť. Vždy budeme za niečo platiť. Buď budeme platiť za tie kvalitné potraviny, aj zelené potraviny a farebné potraviny Greenways, alebo budeme platiť za nemocnice, lekárov a lieky. Platiť však budeme vždy. V tom druhom prípade nie iba peniazmi, ale aj kvalitou a dĺžkou života. Ja som fakt hrdá, vďačná, že mnohé rodiny to majú tak ako ja, že chápu, že len zdravá rodina sa rovná zdravá dedina, zdravá krajina, no tým pádom zdravá budúcnosť pre nás a naše deti. A to všetci chceme, alebo nie? Dáte mi za pravdu? Verím, že áno. Takže to bolo zdravie. Greenways mi zmenilo zdravie. Greenways mi zmenilo aj vzťahy. Veľmi rýchlo som totiž to pochopila, že siete marketing Greenways nie je o predaji krabičiek. Je to práca s ľuďmi. Je to práca s ľuďmi. A verím, že mi dáte za pravdu, že tam, kde je viacero ľudí spolu, a v Greenways je dosť žien, ženských kolektívov to platí o to viac, že častokrát možno vyvstanú úplne zbytočné nejaké nedorozumenia, predporozumenia. Ženy, možno mi dáte za pravdu, poznáte to, ja si myslím, že ona si myslí a ona si asi myslí, že ja si myslím. A už sa to cykli, už to nikto nerozpletie a vznikajú naozaj zbytočné nedorozumenia. Ja som hrdá a vďačná, že Greenways a najmä moja mentorka Ali ma naučila, ako na tom obrázku, hovoriť HPP a vyčistiť si stôl. Čo to znamená vyčistiť si stôl? To znamená, že keď mám z niečoho zlé pocity, keď si myslím, že niekto, on alebo on si niečo myslí, tak si s tým človekom sadnem, z očí do očí a rozprávam sa o tom. Hovorím mu o svojich pocitoch, toto ma trápi, mám z toho takéto pocity, ako to vnímaš ty, poďme sa o tom porozprávať, poďme tie domnienky zahodiť, poďme si to naozaj vyčistiť a hľadať riešenie. Lebo som presvedčená o tom, že zdravý tým, pokiaľ sa bavíme o práci, ale aj zdravé vzťahy v rodine, kdekoľvek budú len vtedy, keď sa ľudia budú rozprávať jeden s druhým a nie jeden o druhom. Jeden s druhým na rovinu. Lebo dajte mi za pravdu, ono je ľahko byť HPP, hrdo, pravdivo, priamočiaro sa rozprávať, keď je ľahko, keď sa darí. Ale keď sa nedarí, keď príde akýkoľvek problém, výzva, vtedy sa ukazuje sila tímu a vtedy sa ukazuje, ako veľmi HPP sme. Či si vieme sadnúť tvárou v tvár, z očí do očí a povedať si na rovinu tie svoje pocity. So všetkou slušnosťou, ale naozaj povedať si to. A aby som zase nehovorila iba všeobecne, že fakt som hrdá za to, že mi to Greenways zmenilo a ja to posielam ďalej, tak som si dovolila 2 konkrétne príklady komunikácie s mojimi parťačkami, ktoré so mnou spolupracujú. S jednou som mala takéto čistenie stola. Sú to vždy chvíle, kedy sa na to maximálne pripravujem, kedy ja hovorím, som spotená, že až nohavičky mám spotené, spodné prádlo, ale viem, že je to potrebné. Nie sú to ľahké situácie, ale viem, že sú potrebné. Takže po takomto čistení stola mi jedna kolegynka moja píše správu. Leni, uznávam, že som impulzívne dnes ráno reagovala ohľadom tej našej spolupráce v Greenways, mrzí ma to a tak ďalej. Viem, že máte iný uhol pohľadu na to ako ja a treba to len vykomunikovať. Toto je u mňa veľkosť človeka. Keď povie áno, uznávam, že som tak alebo onak reagoval, mrzí ma to, treba to vykomunikovať. Naozaj potom sú to úplne iné vzťahy. No a ešte jedno si dovolím, ja pevne verím, že budete počuť. Ešte jednu hlasovku vám pustím, priatelia, kedy som opäť raz mala také dosť za mňa silné čistenie stola, kedy som sa opäť na to 2 dni pripravovala a skladala tie vety, aby som nikoho neurazila, ale zároveň aby som povedala tie svoje pocity, domnienky, odporúčania. No a tá moja parťačka asi 10 minút pred poradou, ktorú som išla Zoomovú mať, mi napísala, alebo respektíve mi nechala hlasovku. Tak teraz vám pustím tú krátku hlasovku, aby ste počuli obsah, čo mi tá moja parťačka potom spätne v tej hlasovke povedala. Len ešte k nej zmiením, že vždy čistenie stola sa robí HPP z očí do očí. Je to veľmi intimná situácia, čiže túto hlasovku prerozprávala AI, umelá inteligencia. Práve preto, aby náhodou niekto nespoznal, koho je to hlas, to nikto nemusí vedieť, je dôležité, že ten človek to povedal, takže poďme si vypočuť.
Vieš čo, Lenka, aj tak ti musím povedať, že ja ťa úplne obdivujem, si proste skvelá, ako to všetko dávaš. Aj keď si naozaj niekedy taká tvrdohlavá, ideš si to svoje, ale potom sa vždy zamyslíš a aj tak spätne porozmýšľaš a stojíš za mnou a fakt ti za to ďakujem. Lebo ako si ty včera povedala, že Green Waste to vôbec nie je o krabičkách, ale je to práca na ľuďoch a s ľuďmi. Takže ja ti za to ďakujem a vlastne ma aj mrzí, že niekedy sa správam tak, ako sa správam. Tiež asi moja hrdosť nepustí, ale snažím sa byť pokorná. Možno mi to niekedy nejde, tak sorry, ale vravím, že ďakujem ti za to, že ťa mám ako svoju líderku. No tak držím palce dnes na porade. Tak verím, že, alebo vidíte, že naozaj pre mňa to bola obrovsky silná táto hlasová správa a to uvedomenie si, že naozaj ako vplývame na životy ľudí a ako aj keď v Greenway sme rôzni ľudia, naozaj rôzneho vierovyznania, rôznej farby pleti už, rôznej národnosti, rôznych názorov na, poviem, tie kontroverzné témy, ako sú očkovanie, ako boli rúška počas covidu, ako je teraz Ukrajina, Amerika, vojna, nevojna. Sme rôzni ľudia s rôznymi názormi. Ale mne sa na Greenways obrovsky páči, že si takto vieme sadnúť, vieme si HPP povedať, úprimne, naozaj úprimne, vieme sa rešpektovať jeden druhého. To je za mňa nezaplatenie. Ako by krajšie ten svet vyzeral, keby toto dokázali napríklad naši politici, nie? Mať takéto vzťahy a takto si dokázali vyčistiť stôl, čo poviete? Za mňa jednoznačne. Jednoznačne by to inak vyzeralo. Dobre, takže to sme mali ďalšiu oblasť zmenenú. Vzťahy. Poviem, že naozaj som presvedčená, že aj vďaka tomuto čisteniu stôlov k tejto HPP komunikácii rastie aj môj tím spolupracovníkov, parťakov a rastie aj môj tím spotrebiteľov tých zelených rodín. A som za to veľmi vďačná a som na to fakt hrdá. Ďalšia oblasť zmenená vďaka Greenways, vďaka sieťou marketingu Greenways sú peniaze. Peniaze sú dosť taká kontroverzná téma, však moc sa o nej nehovorí, tak ja hneď na začiatku, kým začnem ja o nej hovoriť, sa vás chcem spýtať, priatelia, či je tu niekto taký, kto by prijal v živote o trošku viac peňazí. Mať, zarábať. Čo poviete? Ste tu takí? Napíšete mi áno, že sú tu takí, ktorí by chceli o trochu viac zarábať. Aha, ďakujem Ivetka za úprimnosť, že chceš. Počkám ešte, či si jediná alebo viacerí. Marianka, ďakujem. Ahoj, áno. Dobre, áno, fajn. Takže viacerí ste tu takí, ktorí by ste radi zarábali viac peňazí. Čiže idem sa pobaviť o peniazoch, lebo Greenways mi zmenilo aj túto stránku života. A to prvé, čo mi Greenways zmenilo, je pozeranie sa na peniaze. Náhľad na peniaze. Pretože ja som vyrastala v období, kedy každý úspešný človek určite musí byť zlodej, kedy každý podnikateľ určite musí byť zlodej a kedy peniaze sú fuj. A každý, kto chce mať viac peniazí, je proste zlý človek, lebo peniaze sú zlé. Ja vďaka Greenway som sa naučila, že nie peniaze sú zlé, ale láska k peniazom je zlá. A že o človeku nerozhoduje hrúbka peňaženky, ale jeho charakter a jeho skutky a jeho činy. Ja viem a vďaka Greenway za to, že vidím, že je veľký rozdiel medzi tým, či ja budem prachatá, alebo vďaka sieťou marketingu Greenways bohatá. Pretože ak by som bola len prachatá a riešila len prachy, tá mamona a už neviem, čo s nimi, už sa s nich idem zblázniť, tak čo po mne ostane? Len prach, bieda, smútok, beznádej. Toto ja nechcem. Ja mám obrovské množstvo vzorov v Greenways ľudí, ktorí sú bohatí a zároveň sú obohacujúci. Ktorí chápu, že v Greenways zarábaš za dobro, naozaj za to, že to dobro posielaš ďalej a si obohacujúci. V tom slova zmysle, že keď pomôžeš sebe, môžeš pomôcť aj ostatným. A mám veľa takých vzorov. A aj ja som vďaka províziám Greenways v prvom rade pomohla sebe, lebo treba začať sebou. Pomôž sebe, môžeš ostatným. Pomohla som sebe. Ja som bývala v Malom Podkroví u svokrovcov s mojou rodinou. Aj vďaka províziám Greenways dnes žijem v našom nádhernom, krásnom, vysnívanom domčeku, ktorý je presne taký, aký sme si ho vysnívali pred rokmi. Viem, aký je to pocit, keď vám zaklope alebo zazvoní pri dverách poštár a priniesie vám dopis, v ktorom je napísané: pani Kubašková, váš úver je splatený. Je to nádherný pocit. Aj vďaka províziám z Greenways si môžem dovoliť, ako v tej rozprávke o 3 grošoch,
1 groš vrácať svojim rodičom, ešte budem o tom hovoriť, a 1 groš požičiavať svojim deťom. Pomohla som aj sebe tým, že som si dovolila kúpiť auto, pretože ak som sa ja s manželom niekedy v živote pohádala, tak to bolo len kvôli tomu, kto si to naše spoločné auto v ten deň zoberie, koho práca je dôležitejšia, či moja, Greenways, alebo manželová práca, lebo to auto sme nevedeli rozrezať. Vďaka Greenways dnes mám krásne auto a tí, čo ste tu Greenwaysáci, lebo viem, že nie všetci ste tu, tak možno podľa obrázku spoznáte tú pani, ktorá stojí pri mne, s jej autom sú veľmi podobné, je to Ali. Mám takmer rovnaké auto ako Ali a keď sa ma pýtali, prečo som si kúpila rovnaké auto ako Ali, hovorím, no preto, lebo základ úspechu v sieťovom marketingu je čo? Je duplikácia. Takže ako vidíte, ja sa snažím duplikovať, čo to len ide. Ale nie, nebolo to úplne tak. Ja keď som sa rozhodla, že si potrebujem kúpiť nové auto, tak vtedy mi tak môj manžel povedal, lebo ja sa autám vôbec nerozumiem. Ja tak rozliším farbu a to je všetko. A vtedy mi môj manžel tak pekne povedal, že Leni, chodíš za krásnymi ľuďmi, s krásnymi témami. Cestuješ často veľké vzdialenosti, potrebuješ preto veľké a bezpečné auto, aby si sa k nám večer bezpečne vrátila domov. A mňa to dojalo. A aj vďaka Greenways mám krásne, bezpečné, veľké, naozaj luxusné auto. Vďaka Greenways som mohla navštíviť krásne miesta, zažiť nádherné zážitky. Nebyť Greenways, tak si to nedovolím určite. Navedlňujem sa. Takže môžem požičovať 1 groš svojim deťom. To znamená, napríklad som si mohla dovoliť, a bola som za to fakt hrdá a vďačná, pozvať moje dcéry a moju sestru na dámsku jazdu v Londýne do Harry Potter štúdií. Ako to vzniklo, priatelia? Ja som od malinkata, od 1 roku života mojich dcér, ich naozaj nútila chodiť na všetky možné jazykové kurzy, aby sa učili angličtinu, lebo však som pani učiteľka bývala, nie? A angličtina je dnes dôležitá. Je jasné, že tie moje dcery tam nechceli chodiť, je jasné, že frflali a ja som ich uplácala. Čím? Že keď budú poctivo chodiť na tú angličtinu, tak potom raz, keď budú mať 15 rokov, tak ja ich zavolám a pozvem a zoberiem ich do Londýna, do Harry Potter štúdií, pretože oni milujú Harryho Pottera, no a predsa tam budú chcieť rozumieť, nie? No, lenže to potom tak rýchlo ubehlo a zrazu obidve dcery už mali po 15 a hovorím si, dobre Lenka, ale sľuby treba plniť. A naozaj som vďačne ten sľub splnila, lebo vďaka Greenways som si to mohla dovoliť. Nebyť Greenways, tak si to nedovolím rozhodne. Takže sme strávili krásne dni v Londýne. Vďaka províziám Greenways mohli moje dcery minulý rok byť 2 týždne na jazykovom pobyte na Kanárskych ostrovoch. Tento rok sa chystajú na jazykový pobyt na Maltu. Som za to fakt hrdá a vďačná. A mohla by som to ešte dlhšie hovoriť, ale nie len toto sa mi na Greenways páči na sieťu marketingu, že len sebe som mohla pomôcť. To by bolo pre mňa naozaj málo. Ja som hrdá, že sieťu marketing je o tom, že ja som úspešná len vtedy, keď sú úspešní ľudia okolo mňa, keď mám ja úspešný tím, keď im pomôžem k tomu úspechu. A bola som fakt hrdá, že tento rok na top C medzi najúspešnejšími manažermi okrem mňa bolo 5 ľudí z mojej siete. A ja viem, že o rok pribudnú ďalší. Aj za to som obrovsky hrdá a vďačná. A keď hovorím o tých peniazoch, hovoriť len o sebe, to by bolo málo. Častokrát sa mi ľudia hovoria, Leni, ty sa máš, tebe sa tak darí, ty si taká šikovná. A ja sa vtedy naozaj často, priatelia, zamýšľam, či to, že sa mi tak darí, je naozaj tou mojou šikovnosťou, alebo je to obrovský dar a požehnanie zhora. A práve preto, že som presvedčená, že je to v prvom rade obrovský dar a požehnanie zhora, mám na pamäti, že od každého, kto mnoho dostal, bude sa mnoho žiadať. A mám na mysli aj čínske príslovie, ktoré sa mi veľmi páčilo, že ak som dostala dar nesmiernej hodnoty do života a že dostala, je mojou povinnosťou sa on podeliť s ostatnými. No a preto to rada a vďačne robím. Ako v roku 2020 som založila projekt Zelená večerná škola, kde sa snažím ľudí edukovať, vzdelávať, kde sa snažím ľudí nadchýnať pre Greenways, ukazovať veľkosť Greenways, presahy Greenways, ten zmysel, ako vďaka Greenways môžeme zmeniť svet k lepšiemu. Za 8 cyklov, ktoré už bežali, je vyškolených viac ako 500 absolventov, ktorí mi dávajú nádherné spätné väzby na túto školu a ja mám z toho nádherné pocity.
Pretože ja som si mohla dovoliť vďaka províziám Greenways darovať desiatky, za celých 8 kôl sú to už stovky hodín, kedy som tento projekt pripravovala, chystala prezentácie, kedy som ho lektorovala, strihala videá, upravovala videá, šperkovala, aby tá škola bola naozaj dokonalá. Takže som naozaj darovala tieto hodiny a aj peniaze, pretože každý absolvent zaplatil za tú školu nejakú symbolickú sumu, tak všetky tie peniaze do posledného eura som si mohla dovoliť darovať. Pretože keď nemôžem zmeniť celý svet, tak mením aspoň ten kúsok sveta okolo mňa. A tak som vďaka tomu mohla minulý rok napríklad darovať viac ako 3 000 eur organizácii Svetielko nádeje, ktorá pracuje s onkologicky chorými detičkami. A tento rok, práve minulý týždeň, som darovala tak pre zmenu zase 2 konkrétnym rodinám z mojej siete, 2 konkrétnym deťurencom, týmto nádherným Esterke a Oliverkovi, ťažko chorým, s náročnými diagnózami. Mohla som si dovoliť im venovať viac ako 4 000 eur. A prečo to tu hovorím, priatelia? Nie preto, aby som sa tým chválila, vôbec nie. Hovorím to preto, aby som mnohých inšpirovala. Poďme zmeniť ten svet k lepšiemu a začneme od seba. A hovorím to aj preto, aby ak vám niekedy niekto povie, že sieťový marketing je naozaj, v sieťovom marketingu je možnosť pomôcť sebe a pomáhať ostatným, aby ste to nebrali ako frázu, lebo ono tak skutočne je. V sieťovom marketingu skutočne viete pomôcť krásne sebe a viete nádherne pomáhať aj ostatným. Predposledná zmenená oblasť, o ktorej chcem dnes povedať, je sloboda. Čo pre vás znamená, priatelia, sloboda? Pre mňa sloboda neznamená, že vlastním všetko, čo chcem. Pre mňa sloboda znamená, že nič nevlastní mňa. A aby to zase nebola len taká všeobecná fráza, tak skúsim konkrétny príklad, alebo teda respektíve 3 z môjho života. Tá prvá, kedy som si naozaj každúčke ráno ďakovala za to, že robím sieťový marketing a že si to môžem dovoliť, bolo obdobie covidu, kedy som si mohla dovoliť nesúhlasiť s tým, aby moje zdravé deti boli 3/4 dňa v škole v respirátoroch, za mňa týrané, aby nedýchali. Mohla som si dovoliť s tým nesúhlasiť, mohla som to dokonca dovoliť nahlas povedať, napísať na Facebook, pretože som vedela, že mňa nikto nevyhodí z Greenways, že ja o prácu neprídem len kvôli svojmu názoru inému. Mohla som si dovoliť, keďže komunikácia so školou nebola žiadna, postaviť sa pred školu a som takto ukázať, aký je môj názor. Mohla som si to dovoliť stať pred tou školou. A ja viem, a mnohí rodičia mi to potvrdili, že by tam stali so mnou desiatky ďalších rodičov, ale nemohli si to dovoliť, lebo oni sa báli, že o tú prácu prídu. Že keď prejavia a povedia nahlas svoj názor, tak ich zajtra v práci buď nepustia, alebo ich rovno prepustia. Oni sa mi mnohí bali dať aj like na Facebooku, si predstavte, aby niekto náhodou nevidel, že oni majú rovnaký názor. Ja som bola vďačná, lebo ja som si mohla dovoliť kľudne spať a svoj názor nahlas povedať. A keďže komunikácia so školou nebola žiadna, ako som už povedala, ten druhý obrázok, ja som si mohla dovoliť deti vziať z klasického systému a mať doma 2 roky 2 domškoláčky. Viete, čo to pre mňa znamenalo? Pre mňa to znamenalo, priatelia, že 2 roky som bola manželka, mama, pani učiteľka, pani kuchárka, ešte aj manažérka Greenways. Toto je pre mňa časová sloboda. Mohla som si to dovoliť a zvládla som to. A ten ostatný príklad je z posledného pol roka, kedy som mala veľmi náročné obdobie, bolo to spôsobené veľmi ťažkou diagnózou môjho ocina, kedy sa nám naozaj život otočil na ruby behom 100 sekundy. A ja som si mohla dovoliť tu byť pre toho chorého otca. Ja som si mohla dovoliť ho doprevádzať na vyšetrenia po nemocniciach, po lekároch, odviezť ho, zaviesť ho, počkať ho. Po náročnej operácii, ktorú absolvoval a bol 3 týždne v nemocnici, ja som si mohla dovoliť po obede a stráviť v jeho izbe, pri jeho posteli. Proste len tak byť s ním, lebo všetci vieme, ako v týchto chvíľach to byť s niekým a pozitívne naladeným, ako to pomáha, ako tá psychika v týchto chvíľach pomáha. Ja som si to mohla vďaka Greenways dovoliť. Ja som sa nemusela trápiť nad tým, koľkož mám to tých dní dovolenky, koľko paragrafov mi preplatí štát. Ja som tu mohla byť pre svojho chorého otca. A toto je pre mňa časová sloboda. Toto je pre mňa sloboda byť tu pre mojich ľudí, môcť si to dovoliť pre moju rodinu, pre mojich blízkych, keď to oni potrebujú.
Veľká vďaka za to. Každé ráno za túto slobodu naozaj ďakujem. No a tá posledná zmenená oblasť v mojom živote je povedzme pohľad z hora alebo nejaký nadhľad. Myslím si, že už aj tie obrázky vám ukazujú alebo dávajú znať, čo tým chcem povedať. Priatelia, neviem, či budete so mnou súhlasiť. Verím, že áno. Mám to už dlho tak, že tam, kde si všetci myslia to isté, tam sa väčšinou veľmi nemyslí. Čo poviete? Súhlasíte so mnou? Tam, kde si všetci myslia to isté, tam sa väčšinou veľmi nemyslí. A presne z tohoto dôvodu som aj ja odmietala sieťový marketing, pretože všetci okolo mňa si mysleli, že to je blbosť, že sú to pyramídy, okradanie ľudí, predražené produkty, otravovanie. A ja som ten ich názor prijala. Ja som fakt hrdá a vďačná za to, že Greenways ma naučilo nebrať každú jednu informáciu na prvú. Že ma naučilo si informáciu overiť, prezistiť, pýtať sa, naozaj zisťovať. Dobre, toto je informácia A, nie je náhodou ešte informácia B, C, D, prípadne E. Ja si prezistím a ja sa rozhodnem, ktorú informáciu zoberiem, ktorej informácii verím, za ktorú informáciu sa ja postavím. A aj vďaka tomuto som sa postavila za sieťový marketing Greenways. Veľmi veľká vďaka za to. To je 5 oblastí zmenených. No a čo na záver? Na záver ešte, priatelia, skúsim jedno porovnanie. Toto je rok 2015, kedy som sa zúčastnila, je to fotografia, ktorú mám na pamiatku uloženú v telefóne, aby mi vždy pripomenula tie časy. Je to rok 2015, kedy som sa ja zúčastnila jednej z mojich prvých pracovných porád. A našou úlohou vtedy bolo napísať, čo by sme chceli vďaka spolupráci s Greenways dosiahnuť, aké sny by sme si chceli splniť. Ja si presne pamätám, ako to bolo pre mňa ťažké snívať, ako som s roztrasenou rukou, s tou zovretou hruďou teda napísala niečo, keď to odo mňa chcú a netrúfala som si veľmi snívať. Vtedy mojimi snami bolo byť 24%, tí, čo neviete a nie ste Greenwaysáci, mať určitý obrad, určitý počet zelených rodín, z toho vyplývajúcu nejakú výplatu, teda tých dnešných 130 bodov, byť 24%. Mať prerobený byt, keďže už som spomínala, že v tom období sme bývali u svokrovcov v Malom Podkroví. Chcela som mať vlastné auto s automatom, aby sme sa stále s manželom nehádali, kto si v ten deň to jedno auto zoberie. A mojím veľkým snom je pol roka žiť v USA, precestovať USA a postaviť sa na most Golden Gate, pretože ten pre mňa znamená symbol Greenways. Raz by som tam chcela stať. To bol rok 2015, to boli tie moje sny a ja si presne pamätám, ako mi to prišlo vzdialené. Ako som si v tej dobe hovorila, že keby som ja raz toto dosiahla, tak pre mňa to je taký splnený sen, ako vyhrať olympiádu. Niečo neuveriteľné, že to už asi ani nič viac nemôže existovať. Je rok 2025 a ja tie splnené sny som nie, že si splnila, ale ja som tie sny splnené prešvihla pre mňa o planetárne rozmery. Pretože dnes som na pozícii prezident, keď to poviem bodovo, je tam naraz viac ako 1000% za tých 10 rokov. Neuveriteľné. Nemám prerobený byt, pretože žijem so svojou rodinou v nádhernom, nami vysnívanom domčeku. Mám luxusné auto s automatom, bezpečné, veľké, po akom som vždy túžila, aby celá rodina sa mohla do neho zbaliť a cestovať. Pol roka v USA som ešte zatiaľ nežila, ale už aj to sa plánuje. Ale vďaka Greenways som navštívila veľa krásnych miest, videla veľa krásnych zážitkov. Ja som tie sny naozaj prešvihla o planetárne rozmery. Priatelia, ja som kedysi Greenways sieťovým marketingom pohrdala. Ja som mu vôbec nerozumela. Vôbec. Dnes som hrdá a vďačná, že sa ním živím. Pretože vďaka Greenways ja dnes žijem život, o ktorom som si pred rokmi ani len netrúfala snívať. A to isté, priatelia, z celého srdca priam aj vám. Vám, ktorí ste už na tú cestu vykročili, aj vám, ktorí možno len zvažujete, že by ste na ňu vykročili. A vy, ktorí si hovoríte, toto nie je pre mňa cesta, ja svoju prácu milujem, aj tak super, ja sa budem tešiť, že budete fanúšikovia. A vy, ktorí ste už vykročili, alebo chcete vykročiť, tak vám naozaj prajem, aby ste si splnili aj tie sny, o ktorých si ani len teraz netrúfate snívať. A ak si niekde v duchu hovoríte, to je nemožné, tak priatelia, verte,
že aj nemožné je len jednou z možností.